Piči! Topka, tebe jebe. Čo si? Mne to nevadí, ja tak chcem kamerovať. To mi chytí paliť. Ja som videl toto video, dávali stále na Instagram. Som ho nechápal. Je dolu. A touto pôjdeme potom aj naspäť? Kto tu nebol, ľudia však. A kam až ideme? Aha. Teraz sa musíme... Ty kokos. A to nemohla byť zjazdovka? Ešte ideme do úspěchu. Dole. Vidím? Máš? Ešte dole, tebe jebe. Mama. Toto je prúca. A teraz kde ideme? Snáď je pustiť, nie? Tam je taký vlečík. Čo? Určite. Čo, ako dostaneme na hentu? Musíme ísť na kabinku. Na kabinku a tam. On by vystúpil. Vystúpil by na vrchol. Vlastne žiadne tlačítko do stop.